Haló? Vážené bratia a sestry, chcel by som sa s vami podeliť o skúsenosť, čo sa mi prihodilo a ako ma Pán Ježiš vyviedol zo sekty. Pred 10 rokmi som chodil a študoval so svedkovi Jehovovmi. Nechcem ju očierňovať alebo niečo také, ale sú to dobrí ľudia, ale nepoznajú, kto je skutočný Boh a kto je Pán Ježiš Kristus. Ako sami viete, Pán Ježiš Kristus pre nich je niekto, kto je stvorený a ktorý je nižší ako Boh, ako Otec. A tu bratček bol prítomný, skrze neho Boh prehovoril ku mne, k môjmu srdcu. Aj mi posielal také chvály, doma som počúval pesničky a tak ďalej, ale stále som sa tomu bránil a proste moje srdce nebolo otvorené k Bohu, Ježišovi. A keď som sa chystal na to zhromaždenie u Svetku Jehovovi, kto mi prišiel do cesty, bol brat Richard. No a vtedy sme sa začali troška aj také roztržky medzi nami, ale keď otvoril písmo, to bolo, doteraz si to pamätám, list Židom, a tam Boh Otec hovorí o svojom synovi, že je stvoriteľ a že je Pán, ktorý stvoril všetko, celý vesmír. No a od tej chvíle som začal tak rozmýšľať, čo ak má pravdu brat Richard, hej? Že Ježiš je naozaj ten stvoriteľ a ja som v tom blúde. Tak som sa začal modliť a som povedal, Pane Ježišu, ak je to od Teba, ukáž sa mi, príď do môjho srdca a chcem ťa nasledovať, Pane. Tak mal som potom som prijal aj Pána Ježiša Krista ako svojho Pána a Spasiteľa a medzi tým som mal aj pády. Mal som prestávku možno povedzme 2-3 roky, ale chvála Bohu, Ježiš ma prinavrátil do cirkvi a ku spoločenstvu. Amen. A keď som doma nad tým rozmýšľal, že prečo som mal tú prestávku, tak som vôbec nevedel odpovedať, že prečo. Čiže áno, som sa stal. Ale ja verím tomu, že Ježiš to urobil preto, aby videl, aby mi ukázal, že aký som hriešný a že bez neho nemôžem naozaj existovať. A teraz chcem vyznať pred všetkými. Mám sa krstiť na druhý mesiac s milosťou Božou. A ja verím tomu, že nie som tu náhodou, že ma Boh poslal tiež ku bratovi, aby som vás takto aj pozbudil a hlavne, aj keď padáme a môžeme ísť všelijakým sektám alebo neviem čo, my nepotrebujeme nejaké sekty alebo niečo, my potrebujeme Pána Ježiša Krista, aby prišiel do nášho srdca. Ak uveríš to, tak On ti zmení život. Ďakujem pekne. Amen, amen. Sláva Pánovi. Amen. Čo človek nemôže